Na svojom prvom tohtoročnom rokovaní sa 5. marca zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči. Všetci prítomní poslanci jednomyselne schválili záverečný účet mesta Holíč za rok 2019 bez výhrad. Výsledok rozpočtového hospodárenia je prebytok vo výške 1 milión 101 969 eur. Tak ako v predchádzajúcich účtovných obdobiach, aj účtovné obdobie 2019 hodnotím ako mimoriadne úspešné. Vždy rozpočet je schválený v takom konzervatívnom móde, šetriacom, úspornom, čo sa aj prejavilo v prebytku hospodárenia do nového účtovného obdobia. Poslanci zároveň schválili použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 907 996 eur. Potom bol schválená suma vo výške 50 000 eur ako transfer na navýšenie základného imania správy mestského majetku na rekonštrukciu tribúny, hlavne čo sa týka tých sociálok, čo sa týka klubovní, šatní. Taký škrt cez rozpočet nám urobilo, že musíme naťahovať nové inžinierské siete, to znamená plyn, elektriku a kanalizáciu, tá je v dezolátnom stave. Keď urobím také vyúčtovanie sedliacké, tak nám ostáva v rezervnom fonde okolo 400 000 eur. 300 000 je k dispozícii, o ktorých budú rozhodovať poslanci na pracovnom zastupiteľstve, ktoré bude 17. marca. Je nachystaný register investícií, kde sa zadefinujú priority, ktoré sa v tomto roku 2020 urobia. Rozhovor s primátorom sa z časových dôvodov kvôli jeho neodkladným služobným povinnostiam výnimočne nemohol uskutočniť po skončení mimoriadne obsiahleho programu zastupiteľstva. Vyjadrenia k dôležitým témam rokovania nám poskytol hneď nasledujúci deň. Áno, musel som sa včera rýchlo vzdialiť, nakoľko som bol pozvaný a reprezentoval mesto Holíč v našom partnerskom meste Hodonín. Mali slávnostné odovzdanie cien mesta Hodonín tým vybraným a schváleným laureátom. Začínalo to o 19. hodine, takže zastupiteľstvo trvalo niečo do 18. alebo pár minút po 18. Tak som musel ten technický čas využiť na to, aby som sa nachystal a išiel do Hodonína. Bolo to tam ozaj pekné, dôstojné a chcem aj takto na diaľku zablahoželať tým laureátom, ktorí tie ciene dostali. V rámci rokovania zastupiteľstvo tiež jednomyselne schválilo poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta vo výške 121 950 eur organizáciám a záujmovým združeniam pôsobiacim v Holíči. Poslanci schválili aj zabezpečenie prostriedkov na financovanie malého cezhraničného projektu vo výške 10 860 eur, v rámci ktorého bude okrem iného zreštaurovaná ďalšia maľovaná kožená tapeta z tzv. Čínskej sály Holíckeho zámku. Zastupiteľstvo tiež schválilo predloženie žiadosti o dotáciu za účelom realizácie projektu na vytvorenie bezpečnostných zón v meste. Z takto získaných peňazí chce samospráva vybudovať osvetlenie priechodov prechodcov, u predajne potravín a pri klube dôchodcov na ulici Kátovská, na Mojzesovej pri predajni MAS a na Bratislavskej ulici pri Evanjelickom kostole. Schválená bola aj žiadosť o nenávratný finančný príspevok za účelom rekonštrukcie budovy na Kolárovej ulici, kde by malo vzniknúť ďalšie elokované pracovisko materskej školy. Mesto sa nám rozrastá, či už je to na Tereziáne, ďalšia nová bytovka, 33-bytová jednotka teraz na ulici Holého a hlavne, nazvime to, sídlisko Alexandra Dubčeka, kde sú prevažne nové rodiny a mladé rodiny, tak musíme na toto reagovať a vytvoriť dopredu nové kapacity na predškolské zariadenie. Čiže je tu vyhlásená výzva, na ktorú sme reagovali a je možnosť tu vytvoriť, zhruba máme možnosť na základe tých kritérií, ktoré sú zadefinované v tej výzve, získať okolo 120 000 eur a za ne s vlastným kofinancovaním tých 5% vytvoriť tu v tomto objekte
ďalších nejakých 40 až 50 lôžok. Jedným z bodov programu zastupiteľstva bolo aj vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra mesta Holíč. Poslanec Štefan Dufek navrhol, aby sa táto voľba uskutočnila namiesto tajného hlasovania verejným hlasovaním. V rámci stransparentnenia procesov tu na meste Holíč je podľa mňa personálnych otázkach by si mal každý previať zodpovednosť za to, akého hlavného kontrolóra ako si praje na ďalších 6 rokov. Ja v tom nevidím žiadnu veľkú politiku. Tie ostatné podmienky sú v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení a toto tam bolo, tá tajná voľba tam bola došupnutá, tak podľa môjho názoru zbytočne natvrdo. Každý má slobodnú voľu a ten hlavný kontrolór je hlavne predlženou rukou profesionálnou poslancov mestského zastupiteľstva. Takže každý zastupiteľ by si mal obhájiť, akého hlavného kontrolóra volí a prečo. Tak. Pomerom hlasov 9 ku 5 poslanci rozhodli, že voľba hlavného kontrolóra bude vykonaná verejným hlasovaním. Uskutoční sa 29. apríla 2020. V súvislosti so šíriacím sa koronavírusom primátor informoval o opatreniach, ktoré sa v týchto dňoch rozhodlo mesto Holíč v rámci prevencie prijať. Som zvolal, nenazvem ho krízový, ale nazvem taký operatívny štáb. Zároveň bol pozvaný aj náš lekár, ktorého máme na zmluvu posudkový, pán doktor Petrík. Sedeli tu všetci štatutári tých inštitúcií, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Hlavne sa jedná o naše školy, predškolské zariadenia a tie záujmové zariadenia, ako je CVČ, respektive Základná umelecká škola. A tento problém sme preberali. Hlavne v súvislosti s mnohými verejnými, kultúrnymi a spoločenskými podujatiami v meste. A jednoznačne prevládol ten moment zodpovednosti a na mesiac marec sme všetky podujatia bohužiaľ museli zrušiť. Reagovali sme aj na odporúčanie hlavného slovenského hygienika alebo hygienika Slovenskej republiky. Koncom týždňa tento problém začal eskalovať a začali sa aj prijímať opatrenia, či už na niektorých stredných školách, na vysokých školách, tak myslím si, že sme o pár dní predbehli dobu. Nie na 100% som bol v útorok stotožnený s tými rozhodnutiami, ktoré sme prijali, ale dnes vidím, že boli správne a rozumné. A dúfam, že tá prevencia je dôležitejšia než potom reakcia na korekciu alebo korekcia na reakciu a že v Holíči, v našom meste aj v najbližšom regióne tento vírový problém určite nebude. A keďže sme v predvečer Medzinárodného dňa žien, chcel by som pri tejto príležitosti nielen tým našim holíckým ženám, ale všetkým ženám na Záhorí, na Slovensku zaželať v mene svojom, svojich spolupracovníkov, kolegov poslaneckého zboru. Len to najlepšie, aby mali s nami, s tými silnejšími polovičkami, väčšiu trpezlivosť, no a keď to potrebujeme, aby boli vždy pri nás. Na rokovaní si poslanci tiež vypočuli správu o minuloročnej činnosti mestskej polície, dobrovoľného hasičského zboru, ako aj o činnosti mestskej knižnice v Holíči. V záverečnej diskusii zazneli konkrétne pripomienky, podnety či návrhy od niektorých poslancov i prítomných občanov. Na niektoré zareagovali predstavitelia mesta priamo na rokovaní. Ďalšími sa budú zaoberať aj kompetentní pracovníci príslušných oddelení mestského úradu.